Takže zdravím vás na druhom rozhovore na tomto kanáli. Moje meno je Jakub Dekíš. Na tomto kanáli sa rozprávame všetko ohľadom investovania do akcií finančnej gramotnosti. Tieto rozhovory som sa začal robiť kvôli tomu, aby som prijal ľudí z tohto istého sektoru, youtuberov a taktiež investorov alebo investičných youtuberov, ktorí taktiež robia investičné kanály ohľadom investovania a niečo by nás mohli naučiť, povedali ich skúsenosti a taktiež sme sa rozprávali ohľadom akciového trhu a vy si z toho niečo mohli zobrať. Dneska tu máme Arby investora. A čau, ahoj. Čau, kamarát, ďakujem ti za pozvanie, si môj druhý teda objekt a vážim si to, že si prišiel, vážim to, že máš čas a tvoj YouTube dám teda dole do popisku, určite choďte sa na neho pozrieť, choďte mu dať like, odber, keď sa vám bude páčiť jeho tvorba, tak ho určite podporte, lebo ja si myslím, že robí veľmi, veľmi kvalitnú tvorbu. Takže, aby sme začali, povedz nám len tak v krátkosti, narýchlo, aké máš skúsenosti s investovaním, kedy si začal, čo ťa k tomu priviedlo a tak. Jo, hele, ona je to trochu delší, taková historka, protože začínal jsem asi ne s investicema, ale s takovýma spíše hrama na internetu. Určitě to možná někdo z vás bude znát jako Birds nebo takhle. A začínal jsem kvůli tomu, že jsem v 18 hledal samozřejmě, jak získat nějaký pasivní příjem a jak vydělávat bez práce. Asi každý začínal nějakým tímhle způsobem. Byly to takové klikačky, že jsem tam rostly rostlinky a sbírali si tam penízky a tak dále a z toho byl nějaký pasivní příjem, než jsem zjistil teda, že všechno je to podvod a scam. A potom jsem si, když už mi bylo 18, našel jako první nějaký investiční brokery, myslím si, že v Česku to bylo Plus 500, kde jsem tam hned poslal nějakých $100-200 a do týdne už to bylo na nule. Zkoušel jsem i peer-to-peer půjčky, jako aplikace, možná někdo zná Mintos, kde se půjčuje různým lidem a získáváte z toho úroky. To taky nedopadlo úplně moc dobře. A potom jsem začal už spíš víc studovat, než investovat, jak mám začít, do čeho investovat. Takže nějaký rok 2018, 2019, tak jsem začal už budovat spíš svoje investiční portfolio na nějaký to dlouhodobé držení a to byl takový začátek. No. Takže začal si v 18 robiť tieto a potom vlastne v roku 2018-19 si povedal, že si začal poriadne dlhodobé investovanie, hej? Jo, to už jsem začal odkládat přibližně, když to tak vezmu, 20-30% z příjmu, ale rozkládal jsem to, necpal jsem to všechno do akcí. Do akcí jsem dával třeba 4-5 tisíc korun, když to dám na euro, tak nějakých 200 euro měsíčně. Věděl jsem, že budu chtít investovat i do nemovitostí, tak i do vlastního bytu jsem si chtěl koupit, takže jsem odkládal i vlastně na těch 20% nebo na 10% hypotéky, takže jsem to rozděloval tak. Potom už to bylo takový lepší. No. Dobre, a kde si bral skúsenosti? Si bral asi s tým, že si investoval, ale kde si bral znalosti? Skade si čerpal také prvé informácie ohľadom? Hele, mě to ze začátku hrozně chytlo, začalo mě to hrozně bavit, asi jako každého, když vlastně zjistí, že když budu investovat dlouhodobě, tak potom se složeným úročením vlastně získávám víc a víc procent, takže mě to hrozně chytlo, motivovalo, takže jsem v prvním roce nebo v prvních 2 letech furt si o tom jenom čet, různý články, analýzy, YouTube kanály, ať už spíš v zahraničí, protože tady v Česku toho moc ještě nebylo. A zkoumal jsem různé informace, jak si dělat vlastní analýzy, jak vypočítat hodnotu firmu, jako discounted cash flow modelu a různý modely. No a mě to hrozně začalo bavit. Já jsem předtím začínal vlastně přidávat i různý svoje pohledy nebo různý názory na Instagram. To bylo v roce asi 2020 nebo 2019, teď nevím jistě. A dělal jsem to jen tak, protože mě to začalo bavit, no tak abych to, protože já nemám v okolí, s kým bych o tom moc mluvil, s kým bych o tom kecal, rozebíral různý témata, názory,
proč to šlo nahoru, proč to šlo dolů, jaká firma teďka je podhodnocená, nadhodnocená, tak jsem to sdílel aspoň takhle na Instagram. Tam jsem si vždycky se sledujícími pak psal o různých možnostech a potom mi tuším někdo napsal do zpráv, že jestli jsem nepřemýšlel nad tím, že bych si udělal YouTube kanál, že bych tam mohl vyprávět různý názory a jak investuju a tak dále, tak jsem udělal první takovou challenge, nebo ne challenge, udělal jsem to spíš ze srandy, že za jak dlouho odkládáním peněz do investic, tak nazbírám vlastně milionový portfolio. Mm-hmm. A teď z toho mám takovou sérii, ale už se toho moc nedržím. Asi každý jeden človek, alebo nie každý jeden, ale väčšina z ľudí, aj Braňo, aj ja, aj ty, tak všetci sme začali, že sme išli na ten internet, alebo aj s tým YouTubeom kvôli tomu, že sme sa nemali s kým o tom rozprávať. Nemali sme nikoho v okolí, kto by vedel, kto by sa zaujímal o tie investície. Ja som to tiež preto hlavne spravil, že som nemal nikoho s kým. Moju priateľku to už, tá bola už z toho nervózna, lebo v kuse proste s ňou som sa rozprával, že toto som sa naučil, toto som videl, takýto model som našiel, takto zarobím peniaze, vieš, toto takto funguje a ona už mala prostě to, vieš. To je to samé jako u mě, já vždycky za ní přijdu, 5 minut tam něco klábosím do hlavy, ona dělá tomu, že rozumí a pak mi řekne, že mě vůbec nepochopila. Takže... Dneska bol NIO Earnings, nie? O tom jsem taky chtěl mluvit potom, protože já jsem to ještě neviděl, něco jsem slyšel, protože tak by mě zajímal tvůj názor. Môžeme, ja ti len poviem ten príbeh, nič o tom, len počúvam konferenčný hovor, vieš, varím si pri tom a moja dcera začala dosť plakať, vieš. A neviem, že Mia, lebo moja dcera sa volá Mia, vraj, Mia, prestaň, vieš, že ocko nepočuje a moja na to zabila, že veď aj tak to nikde nepôjde, aj tak to nikde, že proste len klesajú a nič nerobia a zhoršujú sa, vieš, na čo to počúvaš, vieš, už mala, ne, akože do srandy to povedala, vieš, ale povedala, na čo to počúvaš, aj tak, vieš, aj tak ti to nepomáha, aj tak na tom nič nezarobíš. Takže prestaň. Takže tak. A môžeme sa potom aj o NIO rozprávať, lebo som počúval aj konferenčný hovor, aj som pozeral správy, takže niečo som si o tom zistil, tak môžeme k tomu ísť. No dobré, ale držme sa ešte u teba chvíľu, aby ľudia aspoň aby sme dačo nejaké informácie o teba zobrali a potom sa môžeme rozprávať o nejakých tých všeobecnejších veciach o investovaní. Ešte mi povedz, čo ťa donútilo spraviť YouTube kanál? Hej? Prečo si sa rozhodol spraviť? Či presne preto isté, že nemal si to s kým sa o tom rozprávať? Hele, jak jsem říkal, tak já jsem měl předtím jenom Instagram a na tom Instagramu jsem přidával různé fotky a zkoušel jsem jako přidávat informace o různých akcích a když plásnu třeba nějaký finanční výkazy, co která akci vydávala, nějaký report nebo něco takového. No a tam jsem si psal s lidma, měli jsme i skupinu, kde jsme si psali o různých informacích, o různých příležitostech a tak. A jak říkám, potom mi někdo napsal, jestli mě to jako nenapadlo, a já už jsem i nad tím jako přemýšlel předtím, že bych mohl, že by mě to baví, že vždycky se potřebuju o tom vypovídat, takže bych začal s tím YouTubem a mě by to i nutilo samotného tam přidávat ty peníze, že je to takový psychologický nátlak, abych odkládal víc a víc peněz. Myslím si, že je to v pohodě, že to nějakým způsobem, já to úplně nějak ten YouTube moc nehrotím, že bych přidával každý den nějaký video, spíš to dělám fakt jenom ze zábavy a myslím si, že je to vidět. Mm-hmm. Ja, akože videá máš kvalitné a taktiež aj informácie sú určite super, takže určite ľudia choďte. Určite, ja si myslím, že asi väčšina ťa bude poznať, ale tak určite tých, ktorí ťa nepoznajú, tak choďte pozrieť, lebo určite Arby má veľmi, veľmi dobré videá. A hlavne u vás v Čechách máte určite asi väčší aj proste u vás v Čechách mi to stále príde, že tí ľudia sú viacej do toho investovania. Akože určite máme viacej, koľko je? 12 miliónov je vás? 13? Okolo 10-11, no. 10-11, my máme 5 miliónov na Slovensku, ale proste väčší je ten trh u vás, ale zase dosť ľudí, teraz sa to podľa mňa, ako som mal tú pauzu, tak dosť sa to podľa mňa rozrastalo, viacej ľudí aj prišlo. Jo, hodně lidí teďka, a ono je to teďka docela velký téma, že i když vezmu ty YouTubeový kanály, tak
i Kovy, nevím, jestli znáš, dělal videa na investice, spousta lidí dělá video o investicích, protože ona ta inflace teďka to dost popohnala, když byla inflace v Česku na 20% minulý rok, tak lidi začali přemýšlet, kam dávat ty peníze a jako jiná možnost, než je zainvestovat jako z dlouhodobého hlediska, tak asi úplně není, tak se začali o to lidi přemýšlet nebo zamýšlet se nad tím. Čo je určite dobré, hej, lebo vlastne aj to je to, že čím viac nás bude tu na YouTube, tak tým viacej ľudí sa k nám dostane a tým viacej ľudí začne investovať. Čiže ja to tak berem, vieš, ľudia mi hovorili, že konkurencia, ja to neberem ako konkurenciu vás, lebo proste čím viac nás bude, tým viacej ľudí sa o nás zistí, o tom investovaní a proste ten trh sa bude rozrastať, lebo viacej ľudí naučíme o toho investovania. Takže, a podľa mňa je to strašne dôležité, tá finančná gramotnosť a investovanie, podľa mňa to je 80% tvojho života, alebo peniaze, hlavne v tomto kapitalistickom systéme sú strašne veľa úvery dlhy, je postavené na dlhu, čiže keď vieme, ako pracuje dlh, keď vieme, ako pracujú peniaze, tak podľa mňa nám to môže úplne zmeniť celý život, vieš. Ako si na tom, čo si myslíš, kde pôjde trh, ako si na tom s trhom, aké máš názor na trh? Hele, mně se zdá, že já mám vždycky opačný názor, než má trh. Protože vždycky, když vidím na trhu nebo udělám si nějakou, nechci tomu říkat analýzu, ale nějaký pohled na to makro, co se děje, jak to vypadá na tom trhu, tak začnou vycházet a vypadá to jako nadějně, že by ty sazby už se mohly zastavit, třeba zrovna, když se budeme bavit o Americe, tak začnou vycházet zprávy, že Michael Burry shortuje trh, že přijde recese a že všichni zkrachujou a krev na trhu a všechno možný. Takže teďka to právě jsem koukal, že všichni vydávají videa, že Michael Burry shortuje trh a že všichni očekávají recesi. Já to tak zase špatně nevidím, ale nejsem makroekonomik, ale z nějakého lidského pohledu ta inflace sice je nad trendem toho zpomalování, ale docela rychle klesla k tím 3%. A ono vlastně tak, když se podíváte, nebo když se podíváš na tu předpověď, na ten guidance toho amerického Fedu, jak očekávali, že ta inflace bude vlastně klesat, tak je to v tom rozmezím, že se skoro po nějaký setinky trefily, takže bych tomu neříkal, že se hrneme do nějaké recese. Ono vlastně i analytici od JP Morgan teďka, kteří říkali ještě na jaře, že recese by měla na nějakých 30 až 40% přijít, tak svoje vlastně tohle ohlášení stáhla a řekla, že teďka ta recese úplně podle nich nehrozí, takže já jsem spíš ten optimističtější, což lidi moc nemají rádi, ale já jsem celý takový optimista vždycky. Takže ty myslíš, že skončíme pozitívne, hej, tento rok stále na indexoch? Nemyslím si, že půjdeme úplně někam nahoru, že by teďka to vyrostlo o S&P o 10%, o 20% nahoru, ale myslím si, že se budeme pohybovat v nějaký té hodnotě, kde jsme teď, že jestli nenastane nějaká úplně negativní změna, že by třeba při příštím CPI-ku inflace vzrostla zpátky na 4%, tak si myslím, že by ten trh se měl nacházet někdy na těchto hodnotách a úplně nečekám nějaký brutální propad. Hej, zatiaľ sme hore, ako môže vidieť Nasdaq 34%, ale čo som ja, neviem, či si videl môj livestream, som robil, tak tam som dal vlastne chart. Počkaj, možno ukážem ten obrázok, ale tam proste bol graf, kde bolo rozdelené, aký performance Nasdaqu vlastne, aké zloženie vlastne tam bolo, že ono sa to volá, že Magnificent 7, že veľkolepých 7 spoločností, že 7 najväčších spoločností vlastne spravilo najväčšie zisky, hej, kvôli tomu AI hypeu a kvôli tomu vlastne, neviem aj kvôli čomu, vlastne len kvôli tomu hypeu. A keď zoberieme tých 7 spoločností,
od S&P 500, tak v podstate S&P 500 by bol hore iba okolo 2 až 3%, hej. Čo znamená, že trh není až taký optimistický, kde je ekonomika, hej, z toho fundamentálneho hľadiska. Takže ja nie som až taký optimistický ako ty. Ja si myslím, že budeme mať nejaký problém. Aj dneska teraz vyšli akurát dáta, JOLTS, a o milión bolo menej ako sa očakávalo. Práve preto môžeme vidieť, aj trh je hore. Počkaj, dajme chvíľu. Vidíš, JOLT opening, čiže očakávalo sa 9,1 milióna a prišlo 8,8, čiže o 400 tisíc menej, hej. Práve preto sme mohli vidieť aj markets, tu dáme dlhopisy, môžeme vidieť, že všetky dlhopisy klesajú, vidíš. To znamená, že horšie makro údaje, ako sa očakáva, to znamená recesia, alebo možnosť recesie, kvôli tomu idú vlastne úroky na dlhopisoch dole, lebo úroky na dlhopisoch nám dávajú vlastne infláciu, očakávanú infláciu na dlhodobých dlhopisoch 30-ročných a 10-ročných, dlhodobú infláciu a taktiež očakávaný rast HDP. A keď proste je recesia, alebo si myslia ľudia, že bude recesia, tak to klesá kvôli týmto údajom. Hej. Takže ja som skôr na tej pesimistickej zase stránke, akože snažím sa investovať, lebo nikdy to nemôžeš načasovať, že nikto nevie, kde pôjdeme, si to len myslieť, alebo nejakú tú pravdepodobnosť učíš, ale ja si myslím, že najlepšie, aspoň pre ľudí, ktorí začínajú, je najlepšie proste investovať každý mesiac, nie? Čo by si ty povedal? Časovanie trhu asi není dobré, nie? Asi jo, teda jako ne asi jo, že časování trhu je dobrý, ale asi jo, to investování pravidelně, nemusí to být podle mě jako každý měsíc, může to být třeba každý týden nebo jednou za 2 měsíce. Já jsem z začátku, já mám víc těch portfolií, u jednoho, kterýmu říkám takový svoje penzíko, tak tam to dávám každý měsíc. Tam odkládám pravidelnou částku úplně stejnou, ať se děje, co se děje. Ale třeba na svém hlavním portfoliu, tak tam sice investuju pravidelně, ale snažím se manipulovat spíš s těma částkama, že když je trh nahoře, tak investuju nějakou nižší částku, když potom vidím, že se trh propad, plácnu třeba v covidu jsem investoval v těch prvních 6 měsících, můžu říct si třeba 5násobek vždycky každý měsíc než normálně, co jsem si bral třeba z nějaký svý krátkodobější rezervy, protože tam vidím potom nějakou příležitost, takže já to dělám spíš takhle. Ty se rád s obcemi pohráš, ne? To je taková moje zábava. To nejsou jenom obce. Já teďka budu vydávat i video, co jsem nakupoval spíš na krátkodobější takový obchody, ale do toho bych úplně nezabrušloval, aby jsme tady neměli 1000 hejtů v komentářích, že jsem nějaký spekulant. A já si dělám srandu. Ale obce mám rád ne jenom jako nějaký hedging, nebo v češtině ne jako pojistku, protože na obcích si dá dobře pojistit svoje portfolio, třeba jestli očekáváte nějaký propad, tak tam můžete za pár dolarů nakoupit nějakou put opci na trh například. A když kupujete zrovna třeba pravidelně, abyste zamezili nějakému riziku propadu. A nebo si rád hraju i s call opcema, když vidím, ale to už jsou spíš takové spekulace. Ty call opce a ty krátkodobější obchody, když vidím, teďka se například nakupoval jenom pár kusů PayPalu a to jenom z toho důvodu, že on je levnej, ten PayPal z mýho hlediska nebo z mýho pohledu, ale je to taková akce, kterou jako nechci držet jako investici 20 let. Nezapadá to do mojí strategie investiční tahle akcie, ale myslím si, že je tam potenciál, že když ten akciový trh půjde správným směrem, tak ten PayPal s tím to může dopadnout například jako s Facebookem před rokem, kde jsem taky na Facebooku z $80 to skončilo na $300. Takže si myslím, že ta akce by se mohla vyšplhat, takže to jsou takový spíš swingový, třeba několika měsíční obchody. I u těch obcí jsou to většinou třeba obchody jako do roka. PayPal. Jo, třeba
Jenom k těm opcím ještě dodám, já jsem přidával třeba na Twitter a přidával jsem to i před pár měsíci na YouTube kanál jako příspěvek. Dělal jsem i YouTube video zrovna na Teslu, kde vím, že bylo, že když Tesla do 2 let nebo do 3 let do roku 2025 kontrakt, že když Tesla bude do roku 2025 víc jak na $50 nebo na $60 za akci, tak vy dostanete tuším $2000 jako v hotovosti, takže to byly úplně nesmyslný kontrakty, kde v tom bear marketu šlo tu Teslu nakoupit. Nebo jako pojistit si tu cenu. Když se podíváš třeba na Warrena Buffetta, na jeho výkazy z roku 2012-2013, tak on takhle přišel na hrozně moc kapitálu za pomocí opcí, kde si pojistil vlastně svoje portfolio a získal na tom miliardy, za který nakupoval další a další akcie. Ale ono to lidi jakoby si řeknou, že on investuje jenom dlouhodobě, ale celý výkaz nepřečtou a vlastně nevidí, že na čem on vydělal třeba v tom roce. To samé u Michaela Burryho, to je spíš moje taková spekulace, že pokaždý, když on na Twitter přidá nějakou svoji myšlenku nebo nějaký pohled, že akcie půjdou dolů, recese půjde dolů, tak nějakým způsobem to třeba 1-2 dny jde dolů, pak to jde naopak dvojnásobně, trojnásobně nahoru. A když se podíváte na roční výkaz toho Michaela Burryho, tak on na long pozicích nejvíc vydělal. Takže tam je to u něj taky zajímavé, jestli oni ty velký hráči trochu s tím trhem nemanipulují, ale to je spíš moje taková jenom filozofická myšlenka. Počul si o prípade teraz NVIDIA, čo sa stalo? Ale neslyšel jsem. No NVIDIA teraz vykázala neskutočne veľké výsledky. Oni sa mi zdalo 2 miliardy prekonali revenue a strašne veľa prekonali EPS. Tak vlastne teraz som zistil, že tam bola jedna spoločnosť, už neviem, ako sa volala, E-Wave, alebo nejako tak. To je proste spoločnosť, ktorá dostala od BlackRocku, sa mi zdá, nie od BlackRocku iba, ale od týchto proste aktívnych investorov ako Vanguard, BlackRock a State Street a PIMCO a tieto, tak dostala 2,5 miliardy, kde vlastne ako keby financovanie a tie peniaze išli do NVIDIA a za tie vlastne má NVIDIA im predať čipy. A vlastne všetci títo indexové alebo títo aktívni portfólia ako Vanguard investujú do NVIDIA a tým, že NVIDIA išla hore kvôli lepším výsledkom, aj kvôli tomuto, že tie očakávania bude mať lepšie, lebo im táto spoločnosť dala 2,5 miliardy ako keby vlastne order, nie? Tak kvôli tomu išla akcia hore a v podstate, neviem ako je teraz na tom, že vlastne BlackRock a tieto spoločnosti na tom zarobili neskutočné peniaze, čiže bolo to v podstate odrb, vieš. Že to je, proste nie je to organické, je to umelé proste, že BlackRock dal peniaze, aby si proste za to, vieš. Jo, ale tak to už, neviděl jsi film na Netflixu o GameStopu, jak to probíhalo, jako to tu máme vlastně celý život na akciových trzích, že velký hráči se snaží odrbat malý hráče a ty malí se snaží odrbat ty velký, ale vždycky vyhrajou ty velký. No jasné, tak to vždy tak, vieš, veď oni to rozprával, ako sa volá, Jim Cramer, si videl ten rozhovor, kde rozprával, ako oni manipulujú, keď bol ešte hedge fund, sa mi zdá portfolio manažer, tak vrál, že ako manipulujú s trhmi, že dajú proste vonku správu negatívnu, pôjde to dole, oni ešte začnú shortovať, aby na to zarobili, on to začnú kupovať, keď to pôjde hore, vieš. Čiže jasne, ale zrovna Jim Cramer, to je legenda sama o sobě, oni už, já nevím, jestli udělali, nebo chtěli udělat fond podle něj jakože obráceně, že on vždycky něco řekl, tak by to bylo obráceně, tak oni chtěli udělat to, že vždycky, když něco řekne, tak ten fond bude dělat opak a asi by to vycházelo. To už aj ona, aj Cathie Wood, nie? Si videl, tam bol nejaký obrázok, že kde predala NVIDIu Cathie Wood, tak ju predala úplne na spodku minulý rok a
odtedy Nvidia išla hore, ja neviem koľko, 300%. No já jsem kupoval Nvidiu v lednu nebo v únoru a na svém tom zrovna penzíku nebo na svém tom menším portfoliu a mám tam teďka asi 200% a to jenom kvůli tomu, že jsem v půlce dokupoval znova. 600% za odkedy? Od 14. Od novembra 2022 za 8 mesiacov 600%. A povedz mi, ako je toto možné? Ne, ty máš 600% za 5 let. Za posledních 6 měsíců 300% je tam. Počkaj. Jestli to vidím dobře, já mám malý monitor. 300% je dole. Prepač. 305%, hej. Aj tak. Trojnásobok za 8 mesiacov. To je... A stále to ide hore, vieš, a úrokové sadzby sa zväčšovali, že ešte si mysleli, že one, že na to... Zrovna u té Nvidie, tam bych se hrozně bál, ta cena mi přijde úplně nesmyslná. Nemusí to tak být furt, no, i když nevím, co by se muselo stát, aby Nvidia dohnala nějak svoji hodnotu, třeba aspoň na PE 40, nebo něco takového. No dobré, ale keď sa pozrieš na forward PE, na ich očakávania, tak to PE nie je zase také veľké. Keď sa mi zdá 32 na ich forward PE. Počkaj. Čiže tá Nvidia nie je až taká nadhodnotená, pravda, že ak dosiahnu výsledky, ako sa očakáva. Kde to na Seeking Alpha? Počkaj, tu máme, nie? Forward PE 43, hej? Jo. Čo zase nie je až také príliš nadhodnotené, hej? Ale mohli sme vidieť, že proste zvýšili teraz o 100% alebo 180% ich EPS za rok. Ja som robil o tom video už. Čiže ja som tam robil aj hodnotenie a naozaj tá Nvidia, ak bude takto raz, všetko je to o tom, či bude takto raz. Ak nebude, tak to môže padnúť 50-60%, to je jasné. Ale ak dokáže ten rast, tak to hodnotenie je odôvodnené, ale stále mi to nepríde proste z toho risk-reward ako dobrá investícia, vieš. Lebo je to... Vieš, no ono je pravda, když se vezmeš třeba Amazon, tak od roku 2010 do 2020 tak každý rok měl PE 100 a každý rok dvojnásobně to ty earnings zvyšoval, takže ta cena jako byla furt drahá, ale zároveň furt levná. No. Tu sa môžeme pozrieť. Price ratios. Neviem, či používaš tento makrotrends. Jo, koukám občas. Ten sa mi dosť páči, tak môžeme vidieť tu PE ratio. Sáne, koukni. 113, pozri, 100, tu máme 1000. A tu říkám, že vždycky kolem 100 měli právě, ale jako v kuse. Pozri, v kuse, no. No jasné, a pozri, kde šla cena akcie, hore. Tu sme mali pád, vlastne to bolo, teraz vlastne čo ten bear market trochu, tam to trošku padlo, ale ináč, veď o to ide, vieš, a toto ja neznášam, keď mi niekto povie, neviem, ako to máš ty, lebo dobré, ľudia všetci vedia, ja som skôr ten rastový investor, hej, akože ja mám portfólio tiež také ako ty, na dlhú dobu, na dôchodok, čo nebudem chytať, ja mám dividendové spoločnosti a takéto spoločnosti ako Google, Amazon, do ktorých dávam každý mesiac peniaze, hej, čo proste si len sledujem, nezaujíma ma, každý mesiac tam dávam, lebo sú to kvalitné spoločnosti, ktoré mi proste budú prinesú mi nejaký zisk, hej, ale proste, ale ja rád proste takto investujem to, čo ma najviac baví do rastových spoločností. Chceš najít druhý svoje NIO proste. Hej, tak jasné, tak určite chcem to nájsť, ja si myslím, že každý ten človek chce nájsť takú spoločnosť, aby na tom zarobil, ale ide o to proste, že ma to viacej baví, lebo sledujem tie spoločnosti a proste ako keby rastiem s tými spoločnosťami. Ja som to veľakrát povedal, keď som bol v tom Frankfurte sa voziť na NIO a videl som ho prvýkrát. Ja som išiel na diaľnici, sám som bol v aute a išiel som do Frankfurtu, lebo ja som bol asi 30 kilometrov u rodiny, ubytovaný a ja som tam išiel sám a počúvať, niečo ma takto predbehlo, vieš. A to bola IT5 NIO, žltá, nie tá modrá, čo som to potom odfotil. Ja som húkal, vrieskal, keď som videl to auto naživo, ja som mal normálne zimomriavky. Keď som tam prišiel do toho NIO houseu a proste sedel som v tom aute, ja som mal zimomriavky, ja som bol... Jo, ja som koukal na recenzi, v Česku taky vydával nějaký youtuber NIO, že se ho půjčil, nevím, jestli to byl Hrubis nebo někdo takovej, tak docela chválil to NIO, no. Hej. Já jsem spíš na tu Čínu, jako kdyby NIO nebylo v Číně, tak
Já prostě z té Číny... Kebyže NIO nie je Číne, tak nemá PS 1,5. Má no to je jasný, no. Víš. Ale tam nikdy nevíš. Stejně jako všichni nakupovali 2019, 2018 všude po internetu Gazprom, že všichni nakupujete Gazprom, obrovská dividenda a malé ocenění. No. A spoustu lidí znám, co nakupovalo třeba Sberbank nebo Gazprom a prostě to politické riziko úplně přehlíželi, co se stalo 2020, zablokovali, nejde nakoupit, nejde prodat, akcie spadly o 90% a investice hajzu. Áno, ale pozri, nemôžeš porovnať, jasné, ale podľa mňa nemôžeme porovnať Rusko a Čínu, vieš. Tá Čína poprvé Amerika je oveľa viacej závislá na Číne a Čína má úplně podle mě jinou ekonomiku, jako má Rusko, víš. Už len tu strukturu té ekonomiky. Jo, ale pořád tam nějaký to politické riziko je. Zrovna s Tajvanem třeba mně se líbilo Taiwan Semiconductor jako akcie, analyzoval jsem ji docela dlouho, ale rozhodl jsem se do toho nejít jenom kvůli tomu, že je tam to politické riziko. Takže já jsem na to takovej, možná na nějakou spekulaci, na nějaký swing trade, na nějakou krátkodobější pozici, jo, v menším procentu, ale že bych investoval jako do Číny třeba na 20 let dopředu, tak to se mi úplně nechce. Tak ten horizont 20 rokov je podľa mňa dosť riskantný, lebo oni tam majú veľký demografický problém podľa mňa tým, že mali ten one child policy, tak im to dosť uškodilo. Takže ja si myslím, že až tak z dlhodobého hľadiska 20-30 rokov Čína nebude podľa mňa až taká dobrá, podľa mňa silná ekonomicky, ale podľa mňa tých 10 rokov to NIO, kebyže myslím si, že by tam mohli ešte neviem, ja si myslím, že ono je tam tá vojna, ono je tam bitka, vieš, Trump tiež chcel proste tie čínske spoločnosti odstrániť z akciovej burzy a nestalo sa to, hej, boli problémy, vieš, ľudia sa báli, predávať tie akcie, ale keď sa pozrieme napríklad na, vieš, NIO je dole preto, lebo NIO mal strašnú finančnú správu doteraz. Im sa zhoršili hrubé marže za auta, oni klesli z 18% na 1% hrubé marže. Oni vyšli z 200 miliónov zisk na 890 miliónov zisk, stratu, hej. Čiže tam preto tá akcia padla, ale keď sa pozrieme napríklad na Li Auto, čo vykazuje neskutočne veľké tieto predaje, tak môžeme vidieť, že je hore už 200% od svojho spodku, hej, keď to padlo a je hore 40%. Ale já jsem říkal při posledním průšvihu, když se mělo spojit Huya s Douyin, jestli víš, tak já jsem investorem, jediný, co mi v Číně zbývá, je Huya, streamovací platforma, protože tam ta hodnota, už to někdo to nazývá trap value, někdo ne, ale ta hodnota té Huy, tak ta je úplně nesmyslná vůči ceně. Takže to je takový moje poslední risk reward, kde mám docela dobrou nákupní cenu, ale třeba zrovna u té Číny, tak by mě zajímal tvůj názor, když máš tu NIO na BYD company, jestli znáš největší čínskou automobilku, co vlastně třeba i Warren Buffett, tak na tu jsem koukal a ta je tam jako extrémně populární v Číně a je hodně roste, zisková, dobrý marže. A teďka, tuším, vydávali to nový auto, nebo mají v plánu vydat to nový auto s tím dojezdem přes 1000 kilometrů a dobíjením nějak do 15 minut, jestli se nepletu. Tak asi znáš, ne? Jasné, počkaj, BYD bola stále spoločnosť, ktorá mi prišla akože zastaralá, že nebudú rásť. Nikdy som sa do nej hlboko nepozeral, ale tá spoločnosť... Ale ty taky pěkně vyrostly, když si dáš třeba 5 let nebo rok, tak on do ní Buffett tuším 2021 investoval a od té doby taky, nebo ne? No oni nejsou v Americe zalistovaní, oni jsou jenom v Číně. Hej, na Hongkongu, hej? Na hongkongskej. Jo. No, toto je ono, nie sa mi zdá, Max majú 1207% nárast a za 5 rokov 400%, no. Ale jako je to velká firma zase. Já nevím, kolik má teďka kapitalizace NIO, přesně. NIO má 18 miliard, sa mi zdá. Jo. BYD má 89 miliard. Ale o to ide, vieš, všetci si myslia, že tá Čína risk, ale BYD je taktiež ohodnotený, tu ukazuje, že forward P 21, takže TTM,
trailing 12 months, posledných 12 mesiacov, tam môže byť PE podľa mňa dosť veľké, vieš, čiže poďme sa na to pozrieť na Yahoo. Čiže to znamená, že stále dávajú to ohodnotenie tým čínskym spoločnostiam celkom veľké, keď sú kvalitné, hej, lebo BYD teraz sa mi zdá mala finančnú správu, tak ich čisté zisky narastli 80%, vieš. Čiže podľa mňa tam už není ten risk čínsky, ako bol za Trumpa, lebo dobre vieme, že už tam boli vlastne tí, čo to mali kontrolovať, tie finančné správy v tej Číne a proste P ratio 32, hej. Čiže to proste také isté, ako má trh, také isté, ako má Microsoft, také isté, ako má Google, takže to, vidíš, tam 43 má Microsoft a BYD má 30, hej. Čiže z tohto pohľadu investor nevidí, z toho hodnotenia investor nevidí ten risk z tej Číny, hej, podľa mňa. A podľa mňa to záleží veľa od sektoru, lebo ty, ako si povedal, Huya a Douyu, tam bol risk, že naozaj vláda sa snažila infiltrovať vlastne do toho sektoru, hej, že proste zametovala tam ľuďom aj to streamovanie, aj proste pozeranie sa nie v danom čase alebo čo, ale ten EV sektor, tam sú dotácie na to naozaj podporujú, čiže podľa mňa ten EV sektor je podľa mňa najmenej rizikovejší z Číny do investovať, vieš. Práve preto, neviem, ja si myslím, že to NIO, neviem, ak chceš, môžeme prejsť k NIO, čo vykázali dneska, alebo ako chceš o tom rozprávať, alebo... Jo, nekoukal jsem na to ještě, já jsem včera nestíhal, ale vím, že se akce propadla teda o nějakých 10%, tuším, jestli se nepletu. A vieš, teraz, poďme sa pozrieť, ako je na tom teraz. Dneska sú 2% dole, ale boli dole, keď sa pozrieš dneska až, čo je to, nechce dá ukazovať, až 9%. Z 9% to vyšlo len na minus 2%. Ale hlavne preto, lebo celý trh ide hore, hej. Môžeme vidieť, Tesla je hore 6%, Tencent je hore, sa mi zdá aj spoločnosti, ktorá spoločnosť to vydala dneska, Pinduoduo napríklad, hej. Pozri, 15%, a to je čínska spoločnosť, ktorá dneska vydala finančnú správu, hej, ktorá mala lepšie, tu môžeme vidieť, JD 2%, Alibaba, Pinduoduo, čiže vieš, teraz, keď len rýchlo poviem, že si myslia ľudia, že tá ekonomika je zlá v Číne, ale môžeme vidieť, že tieto spoločnosti vykazujú dobré finančné správy, lepšie revenue, lepšie marže, lepšie čisté zisky, takže z toho konzument... Hele, a co si myslíš, když jsme u té Číny, sorry, že tě přerušuju, ale abych na to pak zapomněl, co si myslíš o tom snižování sazeb, co udělali? Nemyslíš si, že je to trap ve smyslu, že trošku se jim ekonomika jako začíná právě propadat, tak sníží sazby, ale v dlouhodobém horizontu je to jako zase může jako vždycky historicky, jo, to, co dělala Čína, prostě měli průšvih, snížili sazby, vrátilo se jim to za 3 roky zpátky. Hej, ale keď sa pozrieme, tak tie sazby znižili čo, o 0,25%? Čiže to... No, ale začali. No hej, ale vieš, kebyže tam je naozaj problém, tak tie sadzby znížia, ako to robí Amerika, vieš, keď je problém, tak znížia sadzby z 3, 4, 5% na 0. To je problém, si myslím, ale keď tam znížia sadzby od 0,20% alebo koľko znížili, si myslím, že neviem. A taktiež, keď som robil vlastne ten livestream, tak som tam sa pozeral na finančný trh Číny, na swapy, na volatilitu, na dlhopisové ceny, na ich performance, tak tam nič tam nie je vlastne ukazovateľ, nie je tam žiadny ukazovateľ toho, že Čína je z finančného systému na tom zle. Áno, ten trh nehnuteľnosťami padá, ale to už padá, dobre vieme, rok. Teraz oni vlastne len vykázali, vlastne išli na ten súd ohľadom krachu, len čo sa týka dlhopisov amerických, hej, ale doteraz oni neplatili nikomu, vieš, ani v Číne vlastne tým veriteľom. Ale ide o to, že podľa mňa Čína toto aj chce. Čína podľa mňa, môj názor je taký, že Čína mení tú štruktúru ich HDP a nechce, aby ten trh s nehnuteľnosťami prevyšoval 30% alebo 30% a tak ho chce dať dole a podľa mňa to, že neznižuje úrokové sadzby až tak veľmi, je znak toho, že tam nie sú až také veľké problémy. Áno, sú tam problémy, ale podľa mňa Čína si myslí, že to dá, lebo ako môžeme vidieť, všetky tieto spoločnosti
kamarát, keď vidíš, tak proste vykazujú dobré financie. Keď sa pozrieme na Disney, Disney, tak z čínskeho segmentu vykázali veľmi, veľmi dobrý rast, vieš. Čiže to znamená, že tá ekonomika, čo sa týka konzumného sektoru, je silná, čo sa týka trhu z nehnuteľnosti je slabá, určite aj export, jasné, je menší, ale ja si myslím, že to nie je také zlé tam až tak, ako si ľudia myslia. Určite tam môže byť problém, jasné, môžeme tam mať nejaký krach, ale podľa mňa z tej dlhej doby zase aspoň tých 10 rokov do tých 20 rokov, keď tam už príde ten problém z tej demografickej časti, ja si myslím, že tá Čína ešte bude chvíľu rásť. A potom to bude ako podľa mňa Japonsko, že padnú a zase 10 rokov nepôjdu nikde, vieš. Takže to je môj názor. Že ty máš určite iný názor, ja viem, aj ľudia majú iný názor, ale proste, keď sa pozerám na tie dáta, tak tie dáta nevyzerajú až tak zle. Hej, keď si prečítam headline, už 10 rokov Čína kolabuje a stále neskolabovala, stále rastie 6%, hej, alebo 4%. Čiže aj keď majú tam problémy s trhom, s nehnuteľnosťami, ktorý tvorí 30% HDP, tak teraz v poslednom kvartále, v druhom kvartále stále rástli 4%. Hej? Čiže nie je to, že sú v recesii, nie je to, že proste, neviem. Ja si myslím, že to nebude až také zlé. No čo, ideme k tomu Niovi? Narýchlo? Jo. Od teba som sa strašne dlho snažil presvedčiť, aby si investoval. Dobre, že si neinvestoval, lebo tá akcia padla. Ale poďme na to Nio, keď sa pozrieme. Ja idem... No, to si pamatuju ešte na Discordu, jak jsem říkal, až bude na 20, až bude na 10. No. No keď sa pozrieme na túto moju tabulku, neviem, či to vidíš. Vidíš to, nie? Jo, vidím. No tak, toto je vlastne ten kvartál, ktorý vykázali teraz, dneska, hej. Čiže 1,2 miliardy, 6,2 marža za auta, 1% hrubá marža, toto bol ich hrubý zisk. Čiže sa pozri, oni padli z 200 miliónov na 12. Na 12, hej? Strata 367 miliónov na 833 miliónov, hej? Čiže práve preto tá akcia išla dole, lebo proste mali stratu, hej? Takže, vieš, čiže podľa mňa tá akcia prečo išla dole, nie je preto, že strach proste ohľadom Číny a čínskej ekonomiky a toto, ale podľa mňa kvôli tomu, že... Hele, a kvôli čemu jim tolik klesla tá marže? No, hlavne kvôli tej, tam bolo viacej veci, 3 veci minimálne, aspoň čo ma teraz takto rýchlo napadnú, je, že tam je tá vlastne vojna, tá cenová vojna, nie je strašne veľa, tam majú sami zdá, ja som pozeral minulý dokument, asi 150 elektrických automobiliek je v Číne nových, ktorí sa bijú od tých ľudí, bijú o tú pozíciu, hej. Nio teraz vlastne zmenšili ich cenu, Nio dáva zadarmo nejaké swapy, Nio dáva taktiež zadarmo nejaké Nio body na ich aplikácii a toto vlastne všetko im zhoršuje maržu, hej. Taktiež, dobre, no. Sorry. Hele, myslíš, že na to mělo vliv i Tesla, třeba jak v Číně teďka snižovala dost velkým způsobem, nebo nevím, jak tam říct, ale snižovala dost ty ceny v Číně a právě od nějakých analytiků je v Americe z JP Morganu, tak jsem slyšel rozhovor, že to byl úplně skvělý krok pro Muska, že tam extrémně vzrostly prodeje právě Tesly kvůli tomu. Tak jestli to nemá vliv třeba i ta Tesla jako docela na tady ty výsledky, protože co si budeme, ale Musk, teďka, když se podíváš i v Evropě na ceny Tesel, tak novou Teslu koupíš za 35 000 euro, 40, což jako na elektroauto, teď si vezmeme, že v Číně to bude ještě levnější a nevím, za kolik teďka přesně prodávají v Číně třeba to Nio, za kolik tam prodávají auta, ale myslím si, že Musk do toho teďka dost tlačí, tak jestli to nebude jít tím. No jasné, veď to je tým, to je vlastne tá vojna, hej, ktorú sa tam vlastne bijú. Preto musia, keď sa pozrieme tu na vlastne tú tabulku, vlastne ty ju vidíš, ja ju nevidím, musím ísť k nej, tak tu máme cenu za jedno auto, hej. Čiže vidíš, z 56 000 sme išli na 42 000, hej, čiže tá cena za jedno predané auto im klesla, hej. Čiže to znamená, že proste museli ju znižovať, aby proste sa bili od tých zákazníkov, aby proste predali tie auta. Lebo, vieš, ľudia si myslia, že Čína, že
ja neviem, komunistická krajina, ale ten kapitalizmus, tá súťaživosť je tam oveľa väčšia ešte ako v Amerike, veď ten Mr. P na to spravil video, tak bravo, že proste tam robia také veci tí majitelia tých automobiliek, že to by si nechápal, proste volajú na seba policajtov, na seba proste volajú spies, ako sa to povie, oných, vieš, aby proste dačo zlé našli na teba, vieš. Takže toto bolo, potom druhé bolo to, že prechádzali zo starej platformy na novú platformu, čiže robili zmenu proste liniek, robili proste, vieš, viacej marketingu a taktiež proste tá zmena zo starej platformy na novú ti dospraví, vieš, všetky tieto veci. A taktiež tretia vec bola, že tie vlastne ceny za vlastne výrobu batérií, lítium a tieto išli strašne hore. A NIO mal koreláciu s vlastne cenou lítia a ich vlastne výrobou za batériu, hej. Takže aj to im strašne spravilo počas inflácie, keď to išlo všetko hore, hej. To im vlastne aj zhoršilo marže. Len teraz nechápem, lebo oni povedali, že proste oni riešia spotovú cenu, čiže keď cena ide dole, tak sa to hneď koreluje s ich vlastne cenou, za ktorú oni nakupujú. A cena lítia, môžeme pozrieť, išla dole už aj pol roka a tie marže sa im nezlepšili, hej, čiže lithium prices, čiže môžeme povedať, že neviem prečo, ale z konferenčného hovoru dneska, čo som počúval, tak povedali, že tu si môžeme vidieť, vidíš, lithium proste išlo hej, od tejto išlo dole 50%, hej, čiže malo by sa im to zlepšiť. A vidíš, ako to, vidíš, tejto narástlo, čiže výrobná cena vlastne za batérie sa im zväčšila, hej, práve preto sa im aj zhoršili marže. Ale dneska na konferenčnom hovore povedali, že do konca roka by mali byť na, neviem, či som to dobre zachytil, musím si prečítať transkript na Seeking Alpha, ale sa mi zdá 15% hovorili, ale neviem, či hrubú maržu alebo maržu za auta do konca roka. A taktiež vraveli, že sa im zväčší teda revenue kvôli tomu, že teraz by mali predať od 55 000 do 57 000 aut. To znamená, že to bude 80% raz, ako bol minulý rok, lebo to predali sa mi zdá iba 30 000. Čiže sa už zväčšujú a taktiež tým, že už nebudú prechádzať na nové platformy, už nebudú mať žiadne nové modely, aspoň na budúci rok povedali, tak sa im zlepšia marže, lebo nemusia proste, vieš, robiť retooling a proste dávať, vieš, inováciu a dávať proste research and development na tieto veci. A taktiež povedal, že vlastne to percento vlastne týchto operatívnych nákladov z revenue sa im oveľa zmenší, to znamená, že sa im zlepšia aj čisté marže, takže uvidíme, ja si myslím, že ale stále si myslím, ešte toto poviem a ešte nechám, stále si myslím, že kým NIO nepríde s menším autom, s menšou cenou, vlastne ten mass market, čo budú robiť, tak podľa mňa tá akcia nikde nepôjde zatiaľ. Ja si myslím, že ešte do konca budúceho roku tá akcia neprekoná $20. Ak sa neznížia úrokové sadzby. Ak sa znížia úrokové sadzby, tak to možno pôjde na 20, ale ak sa neznížia, ak ostanú takto, tak podľa mňa tá akcia nepôjde viacej ako na 20. No, ono taky záleží, kvůli čemu se sníží, jo. To samé jako v Americe, jestli se budou snižovat postupně nějak bez recese, tak ten trh bude nahoru, jestli nastane průšvih a sazby spadnou za 3 měsíce na nulu, jako to bylo třeba 2008, tak potom může nastat ještě větší výplach, než kdyby zůstaly stejný. Jasné, lebo dobre vieme, že keď sa znižovali úrokové sadzby, tak stále to bolo kvôli tomu, že bol nejaký problém a trh klesal, jasné. Ale myslím to tak, že z tej ja te chápu. No. Takže tak, čiže určite ja si myslím, že z dlhej doby je to stále príležitosť, aspoň, vieš, to je môj názor, nie je finančná rada, nie som finančný poradca, takže neberte toto ako finančnú radu, ale ja si myslím, že toto je z tej fundamentálnej časti, lebo sa pozrieme, teraz predajú 20 000 aut, teraz predajú 20 000 aut, čiže predajú 60 000 aut. To znamená, že ak rátame tú vlastne priemernú cenu, čo som tam mal, už neviem, kde to mám, ale tých 46 000, alebo koľko to bolo, nie, tak 60 040 to je okolo 2,4 miliardy, teraz mali revenue 1,2 miliardy, čiže to je 100% náraz revenue v 3. kvartáli, čiže už môžeme vidieť proste, že je tam ten rast, hej. Takže to nevyzerá až všetko také zlé, ako to vyzeralo doteraz. Takže to je môj názor na NIO. Čo vravíš na tie auta? Povedz mi úprimne, páčia sa ti, či nie?
Ale já už jsem to říkal, jako auto se mi líbí, nelíbí se mi ten jejich čumák, nelíbí se mi ty jejich světla, jsou takový Predok, hej? Takový čínský. Takový čínsky, jo. Počúvaj, ale mně se nelíbí ani moc Tesla, jako abych pravdu řekl. Zrovna mně se líbil ten Lucid, nebo nějaký takovýhle ty elegantnější auta, víc takový do komfortu, nebo jak to nazvat. Ale jako vypadá hezky. Třeba tady ten kombík, tak tady ten kombík se mi líbil zrovna. A ten myslím, že recenzoval právě ten Čech na tom YouTube kanále. Mm-hmm. Čo povieš na túto novú IS-8? Počkaj. Ona mi strašne Range Rover nový pripomína. Neviem, či si... Jo. Furt má ty hnusný svetla. Počkaj, ak ti má pravdu povedať, tie svetla sa mne tiež až tak nepáčia. Ale keď si zoberiem všetko dokopy, takto a poviem ti úprimne, že naživo vyzerajú, kamarát, dvakrát lepšie tie auta. Naživo tam vidíš tú kvalitu, naživo vidíš proste ja keď som videl, ja ti poviem ešte toto, keď som tam bol v tom NIO dome, ja som tam prišiel narýchlo, lebo to bolo v deň, keď sme odchádzali do Anglicka, takže som mal pred sebou 10-hodinovú jazdu, tak som tam išiel narýchlo a chlap proste prišiel, dal mi kľúče, chod sa povoziť, koľko chceš, prišiel som späť a ja som nechcel stať ísť preč, ja som sa tak cítil tam dobre, ja som sa nechcel ísť preč, tak som tam chodil ako bezdomovec, ktorý proste nemá kde ísť. Ľudia, počujú, tam boli sales predajcovia, obchodiaci, ktorí proste ľudí, tam bolo asi 15-20 ľudí, s ktorými sa rozprávali, ukazovali im tie auta a ja som tam sedel, fotil som si to tam, vieš, potom som prišiel k druhému autu, vieš, proste nechcel som stade odísť, lebo ten pocit som mal proste úžasný, tak akože ja som aj trošku zaujatý určite, lebo investujem do toho a je to v podstate, vieš, keď bola tá spoločnosť na $60, tak som mal tam 130,000 v podstate libier alebo dolárov v jednej pozícii, hej, čiže... Hele, a co si myslíš o těch výměnníkách baterie? Četl jsem nějakou analýzu zrovna na NIO, že jsem ji viděl někde na Twitteru, tuším, že aby vlastně mohli že by museli udělat tolik těch výměníků, aby se jim to jakože maržové mohlo vyplatit a museli by mít tolik baterií, extrémní množství, že by museli vyrábět třeba 10krát tolik, nebo museli by prodávat 10krát tolik aut, jestli si neviděl taky tu analýzu o těch výměníkách, že víš co? Hej, že to prostě... Oni mají tu technologii, že ty přijedeš a vyměníš si tu baterku. Hej. Ale muselo by to být úplně všude a hlavně kdyby se tam dělali třeba fronty a tak dále, tak muselo by to být pomálu stejně jako nabíjecí stanice a víš co, zabírá to hodně prostoru a musí se skladovat někde ty baterie. Čiže otázka je tvoja, že či si myslíš, že to někdy bude... Jestli si myslíš, že je to jako do budoucna ta jediná nabíjecí možnost, nebo jestli budou muset přijít prostě se svýma nějakýma nabíječkama. Pozri, tak už majú 500 kW nabíjačku či akú, čiže podľa mňa oni s tými nabíjačkami prídu s lepšími, ale toto je podľa mňa výhoda. V Číne sa to určite oplatí, lebo v Číne dobujeme, že tá denzita tých ľudí proste je, tam majú paneláky všade, hej, čiže tam veľmi si nabíjať doma nenabíjajú, hej, a taktiež ja si myslím, že z hľadiska toho, že napríklad, keď si zoberieme teraz, NIO dostal tú ponuku z taxislužby v Osle, kde taxislužba ide teraz kupovať. NIO je prvý supplier, ktorí budú brať autá. Hlavne kvôli týmto staniciam, lebo taxík nechce čakať 20-30 minút, kým nabije tú batériu. On proste za 4 minúty chce mať novú batériu, aby mohol proste ísť robiť svoje veci. Ja si myslím, že toto je dobrá alternatíva, lebo podľa mňa ľudia robia problém v tom, že to berú len ako jednu možnosť. Hej. Toto je podľa mňa len alternatíva, ktorá proste v Číne hlavne dáva veľký zmysel, lebo tam je podporovaná aj dotáciami z vlády. Vieš, to je jedna vec.
A po druhé vlastne aj kvôli tomu, že proste ľudia tam nemajú proste domy, málo domov tam je, máš tam paneláky, máš tam veľké proste budovy tieto, tak sa im to viacej podľa mňa oplatí takto tam dávať tieto výmenníky batérie. A keď podľa mňa, čo bude v Číne, je, že preto prišiel NIO aj s tou treťou generáciou týchto nabíjačiek, je, že tie batérie paky budú rôzne. To znamená, že NIO môže dostať, teraz je rumor, neviem, či vieš, že Mercedes by mal začať využívať NIO nabíjačky a taktiež by mal od nich brať teda NIO platformu. Hej. To znamená, že by druhá automobilka v Číne používala NIO stanice. Práve preto NIO teraz stavia stanice, teraz má 1700 staníc, 700 postavil za jeden rok a majú postaviť okolo 2000 do konca roka, čo je strašne veľa. Hej. A podľa mňa to robia preto, lebo druhé automobilky budú využívať ich služby a taktiež ich subbrand. Takže ja si myslím, a teraz už aj zrušili zadarmo vlastne výmenníky batérií, to znamená, že už budú musieť ľudia platiť za to, hej. A taktiež tam je výhoda toho, že vlastne oni do tej siete môžu vlastne dávať späť tú elektrinu, hej. Neviem, či si robil som o tom video. Podľa mňa tento výmenník má veľa výhod, aj to, že ti tú batériu vlastne analyzuje, hej. Čiže stále ty, keď si vymeníš tú batériu, tak vlastne prejde čekom, či je dobrá alebo zlá. Teraz bol prípad v Číne, že celá battery swap zhorela, lebo oni dali počúvať správu do auta majiteľovi batérie, že našli sme nejaký problém u tebe v batérii, prídi do swap si ju vymeniť, lebo je tam nejaký problém. On si ju vymenil a sa mi zdá, o pár hodín tá batéria zhorela alebo bola zlá. Hej? Ale oni dokázali proste ju zachrániť, alebo to auto dokázali zachrániť kvôli tomu, že vyslali správu, lebo proste tá diagnostika tej batérie bola zlá. Hej? Takže ja si myslím, že to má dosť veľa výhod a hlavne preto aj tieto taxíky si to zobrali, lebo teraz napríklad veľa rozprávam, ja viem, prepáč, nehnevaj sa, dám ti to nespäť, ale začal si s NIOm a to NIO je moje, vieš. Teraz Mr. P dával vonku video, že autobusová spoločnosť skrachovala kvôli tomu, že si kúpili elektrické autobusy a o 10 rokov alebo o 5 rokov na to sa im batérie proste zdegradovali a už nemajú takú výdrž a museli by celú tú ich vlastne dopravu všetky autá zmeniť a nemali na to peniaze. A pri NIOvi sa toto nestane. Pri NIOvi vlastne tá batéria sa nezdegraduje. Takže to je strašne veľká výhoda, hej, ktorú uvidíme podľa mňa len z dlhej doby. Hej. Toto sú veci z fundamentálnej časti, ktoré my uvidíme podľa mňa z dlhej doby. Hej. Z dlhšej doby, možno 5-10 rokov. Ale podľa mňa raz na tom budú zarábať, podľa mňa. Lebo dobre vieme, že oni majú vlastne tú druhú spoločnosť, ktorá dodáva tie batérie, hej, čo majú aj z CATL, vieš, a ešte s jednou spoločnosťou, čo majú vlastne tú druhú spoločnosť, ktorá vlastne dodáva NIO batérie, tie najvyššie batérie, keď si vlastne ľudia prenajímajú batérie. Čiže NIO nedáva toľko peniazy zase za to, vieš. Když to říkáš, tak asi to bude pravda. Já tolik to NIO nemám zanalizovaný, takže ti budu věřit. Ja neviem, ja tiež možno, ale proste dávam tam svoje peniaze a proste verím si a ľudia určite nemali robiť to, čo ja robím a veriť mi, hlavne si správate vlastnú analýzu, ale proste ja tomu verím, lebo ja som to kľudne mohol predať na 60, hej, a vedel som, že to je nadhodnotené, ale stále proste, ja si myslím, že tých $100 2028 podľa mňa tá spoločnosť bude mať, hej. Čo je tvoja taká najobľúbenejšia spoločnosť, ktorá je tvoja taká srdcovka, alebo ktorej tak najviac? Hele, já nemám přímo takhle. To je můj problém, že já bych nejradši, já mám rád koncentrovaný portfolio, nejsem úplně ten typ, co by diverzifikoval, protože rád tu akci mám nějak rozebranou úplně dopodrobná, chci mít. Úplně nejradši bych měl třeba jenom 3 akcie, 2-3 firmy, které budu držet, ale právě mně se líbí víc firm a to je ten problém, že nemůžu si vybrat, takže mám víc firm z víc sektorů. Ale já jsem dlouho věřím i doteď, do budoucna v streamování, nějaký ten streamovací průmysl, herní průmysl, takže u toho mám nakoupený Corsair, kterýmu se teda teďka už díl jak rok nedaří. Takže to je taková jedna z mých srdcových firm. Pak mám Google a abych ti měl nazvat jako jednu nejfirmu, tak to zrovna nemám.
co ty, když nebudeš brát NIO, já bych se spíš zeptal takhle, když vezmeš, jaká byla tvoje třeba nejhorší investice? Moja najhoršia investícia bola... Co si třeba prodal, nebo teďka, co máš ve ztrátě? Kapitálově myslím, nemyslím procentuálně, ale jakože na čem si nejvíc třeba prodělal? Tak ja som mal viacej, hej, keď som investoval, keď vlastne bol ten boom a všetci sme boli v tej eufórii, tak som investoval do Nano Dimension, do eHangu a do týchto, tak asi tieto. eHang zrovna, přeruším tě, eHang zrovna jsem prodával před 2 týdny v plusu. Takže jsem si to vyseděl jsem si to. No, vidíš, vieš, a o tom to je, ľudia mňa kritizujú za to, že proste vieš, všetko to padlo, ale proste to padlo len z krátkej doby. Ak sú tie spoločnosti dobré, tak to kľudne môže ísť hore. Také Nano Dimension, 3D tlačiarne možno 50 rokov pôjdu, ale ja som vedel, že to bude dlhšie trvať ako ostatné spoločnosti, do ktorých som chcel investovať, ako SoFi alebo tieto. Hej. Ja teraz strašne teraz ja som zaujatý voči Celsius. Neviem, či si... Neznám. Priateľu, počúvaj, táto spoločnosť je hore 4000% od začiatku, za rok je hore 8%, za 6 mesiacov 100% a od spodku, keď som ich ja kupoval, sú hore 126%. Táto Celsius je, počúvaj, oni rastú 100%, 120% ich revenue každý jeden rok a oni vlastne majú energetické nápoje, hej. Ale každý ich pije, všade sú, PepsiCo odkúpili sa mi zdá 8% z ich spoločnosti, robia im distribúciu a nie sú ani v Európe a nie sú ani v Číne. Takže skúsme si dať. Čiže toto je taká spoločnosť, ktorú... Podívám sa. Akože dosť je nadhodnotená. Kamarát, teraz tá spoločnosť je strašne nadhodnotená. Podívám se zvědavosti. A nejlepší, když nebudeš brát NIO, jestli si třeba měl nějaký realizovaný zisk, myslím, že si koupil a prodal, jestli děláš občas. Já vím, že taky občas nakoupíš nějaký opce, ale teďka, jako myslím, jestli si měl třeba nějakou akci, co si koupil, za půl roku prodal, že byla nadhodnocená. Pozri, moja filozofia je taká investovania, že keď mám spoločnosť a je naozaj dobrá, ak si mi držať dlhodobo a vyjde hore a spravíme aj 100, 200, 300%, ako mám NIO napríklad 200% hore, ale viem stále, že proste je tam tá šanca rastu a z fundamentálnej časti sú v pohode, ja to nepredávam proste. Čiže ja som predaj dobrý nemal nikdy, lebo ja svoje akcie nikdy nepredávam, lebo poprvé nechcem platiť dane, hej? A po druhé, potom neviem, kedy ju kúpiť. Aj kebyže si myslím, že nadhodnotená, ale neviem, či padne. A potom, aj keď padne, tak neviem, kedy by som ju mal kúpiť znova. Lebo dobre vieme, že tie dobré spoločnosti ako Celsius budú stále nadhodnotené. Amazon bude stále nadhodnotený. Hej? A teraz mám Dutch Bros, som teraz analyzoval, je stále nadhodnotený tiež. Aj keď tam do tej by som neinvestoval, lebo tam sú trošku problémy finančné, a čo sa týka dlhu, ale to na Patreon som dával analýzu, aby ste chceli podporiť, tak môžete. Ale v podstate nepredával som takto, vieš, v ziskoch nič. Jo. A možno dačo, hej, ale to sa už nepamätám sa. Väčšinu držím, vieš. Vy máte v Anglii, nebo... Nemáme, veď o to ide, že nie sú ani v Anglicku. Pozri, keď sa pozrieme na ticker terminál, neviem, či používaš, tento je celkom dobrý. Jo, občas. Tak, pozri na financie, pozri na ten rast. 140%, 108%, keď to dáme na kvartál. A je dobrý, že se jim daří jako v tomhle úrokovém prostředí, když se vezmeš třeba, že si měl Tétučev a ten vlastně kvůli sazbám úplně zbankrotoval. No. Takže... No jasně. A to jako taky byl startup růstovej s potravinama, ale je vidět asi, že tady jim to pěkně šlape, když i v období takovýchhle sazeb, tak se jim takhle daří. Hej, veď sa pozri, a vieš, inflácia išla hore a im sa proste tá marža, 48% marža, hej, hruba. Teraz taktiež vykázali zisk, taktiež len 51 miliónov, hej, je to stále rastla spoločnosť, ale pozri, 111% narastli tento kvartál a oni nie sú ešte ani v Európe, sa mi zdá len v Norsku alebo vo Švédsku, v 2-3 krajinách, čiže nie sú v Európe, nie sú v Číne a dobre vieme, Monster, keď sa pamätáš,
Monster bola najlepšia performujúca akcia za posledných 20 rokov, hej. 72,000%, hej, za... To je bláznostvo, to je... Kolik má kapitalizaci Celsius teďka? No ide o to, pozri. Monster má kapitalizáciu 61, Celsius má okolo 13, teraz sa mi zdá. Ja keď som ho kupoval, mal 14 miliard, no. Ja už som tam 100%. To je dosť už, ale... Už je to dosť, jasné, ale stále je tam ten potenciál, hej. Stále proste kľudne môžu prísť na Monster a už sú druhý v predaji na Amazone, už prekonali Red Bull a taktiež sú tretí v predaji najlepší celkovo v Amerike za Red Bullom asi, ja neviem, pár percent, vieš. Čiže hej, toto je taká moja najnovšia spoločnosť, ktorú som vlastne kupoval, keď to tak padalo. Teraz som sa na tú Dutch Bros zmotal, neviem, či ju poznáš. On je ako... Viděl jsem nějaký tvůj příspěvek, ale mají ty nějaké ty šejky, kávy, něco takového, ne? Hej, oni majú, keď si dáme videa, to sú samé oné. Hej, oni majú drive-thru, čiže vlastne tam prejdeš iba. A prejdeš a oni ti vlastne dajú kávu, robia nejaké energetické výrobky tiež. No. Neviem, prečo mi nedali. A toto tiež, keď si porovnáš so Starbucksom, tak Starbucks má sa mi zdá 12 000 lokácií po celom svete. To má iba 700 lokácií. Takže ich rast je 34% revenue tento kvartál z roka na rok. Takže kvalitná spoločnosť a taktiež majú dobre to, že aby si mohol otvoriť franchise tak musíš 3 roky pre nich. 3 roky co? 3 roky musíš pre nich pracovať. Hej. Oni zatvorili len 3% obchodov za 10 rokov franchiseov, len 3% zo všetkých otvorených, kvôli tomu, že vlastne tí ľudia, ktorí to otvoria, majú veľké skúsenosti vlastne s tou prevádzkou. Čiže toto je kvalita podľa mňa. Ale tiež je to nadhodnotené a robil som na to príspevok na Patreone a nepáči sa mi ich hodnotenie, lebo tam majú problém s dlhom, majú veľký dlh, budú musieť vystaviť peniaze na akcie, aby, vieš, vytvorili prevádzku. A ty kupuješ dačo teraz? Kromě toho, co kupuju pravidelně, to druhý portfolio, dlouho jsem nic nekupoval teďka. Kupoval jsem, když byl vlastně trh dole, ještě na začátku roku, únor, březen, leden, když byly akcie, ještě tak celý trh vlastně o 20% dole. Pak jsem odkládal spíš peníze, protože my teďka ještě přemýšlíme, že budeme skupovat nějaké nemovitosti u nás tady na firmu, na pronájem. Takže odkládám peníze, protože budu potřebovat kapitál vlastně na LTVčko. Nevím, jak to říct ve slovenštině. Na základní vklad, na úvěr. Takže, ale jinak dělal jsem nějaký krátkodobější obchody, kupoval jsem call opce na Groupon, když byl na $5 tuším, teďka vyletěl na nějakých $14, měli dobrý finanční výsledky, nebo výsledky nebyly dobrý, ale nevím, jestli znáš Groupon. Hej. Kupovali to takový známý čeští, jak je nazvat? Influencery. No, taky to tak můžeme nazvat, influencery na Twitteru. A hele, byl tam dobrý guidance, dobrý výhled, že se jim restrukturalizaci daří, tak jsem nakoupil nějaký opce a tím se dařilo. A jinak... za 6 měsíců. No oni klesali a teďka za 2 týdny nebo za 3 týdny, když dáš měsíční graf, tak udělali nějakých 50%. Hej, ale keď pozerám aj zo spodku a tu kedy to bolo? Tuším na $3 byly nejnižší někde teďka letos. 314%, pekne. No to úplně dno jsem neodhádl, ale to byla malinká ta pozice a teďka vlastně spíš tak sleduju něco, nakupuju pravidelně na menším portfoliu a já jsem teďka měnil brokera. Nevím, jestli jsi všim.
nebo jestli jsi viděl moje video. Měnil jsem brokera z Degira na XTB, takže teďka jsem nakupoval na XTBčku akorát dvě takový, nevím, jak to nazvat přesnějš, zase jako do portfolia krátkodobější pozice na, co si myslím, že hodnotově jsou teďka levní, a to je PayPal a Citigroup, protože Citigroup je na svým minimum a je asi 10% na, ne na minimumu jako úplně, ale na dlouhodobém minimu, a je asi 10% od svýho 200denního průměru. A PayPal to samý vlastně, takže tam očekávám, že jestli trh bude v nějakým stejným duchu, tak by se to aspoň na to 200denní průměr měly ty akcie dostat. Ale jinak do svého hlavního portfolia teďka sleduju, co se bude s trhem dít. A hlavně odkládám spíš teďka do těch nemovitostí. Hej, pozri, ako padli počas finančnej krízy. Jo. 93%. A potom vlastne išli hore 60-70%. My platia ako dividendu, nie? 5,11%. Jo. Ja som teraz kupoval do svojho dividendového portfólia také REITy. Ale jo, Realty Income je teďka za docela zajímavou cenu, kdo sleduje, určitě někdo je má. Teďka tuším $57, vyplácí taky přes 5% dividendu. A hodně REITu teďka spadlo kvůli tím obavám o sazby, ale naopak začaly růst stavební firmy, protože se očekává, nakupoval Warren Buffett, určitě si slyšel, že začal nakupovat stavební firmy, protože očekává vlastně, jak jsou dole, že při snižování sazeb zase začnou lidi stavět a teďka ten trh, když se podíváš na nějaký makrotrendy, tak to stavění těch nemovitostí tak v Americe hrozně spadlo a vlastně lidi čekají, až se ty sazby zase dostanou dolů, takže tam to vidím taky teďka hodnotově docela dobrou příležitost. Jasné, jedna vec dobrá v Amerike je to, veľa ľudí si myslí, že tam bude ďalšia finančná kríza, alebo kvôli tomu, že úroky išli hore, tak prefinancovávanie bude horšie, ale tam majú, neviem, či to je, tu je sa mi zdá najviac 5-ročná fixácia, ale tam majú až 30-ročnú fixáciu a strašne veľké. Ne, tady můžeš, nebo já nevím, jak u vás v Anglii, ale v Česku můžeš taky po domluvě, nebo normální fixaci můžeš dát třeba na 10 let, ale po domluvě s nějakým navýšením sazby ti to dají klidně na celou dobu. Lebo v Amerike že vraj dosť veľa ľudí si vlastne zablokovalo tie nízke úrokové sazby na dlhú dobu, na aspoň 10, 20, 30 rokov, čiže tam nevidia tam ľudia, títo ekonomovia, čo ja sledujem, až taký veľký problém alebo pokles ich ceny nehnuteľností, kvôli tomu, že refinancovať nemusia až tak rýchlo. Tu v Anglicku zase tu bude podľa mňa oveľa väčší problém s nehnuteľnosťami, lebo tu sú, sa mi zdá, že 10 miliónov, neviem teraz presne, nechcem povedať somarinu, ale okolo 10 miliónov zhruba ľudí si bude musieť prefinancovať svoje hypotéky do konca tohto roku. A si zober, že teraz je priemerná úroková sadzba 7%, 7,5%. Ja som si musel prefinancovávať teraz a vlastne ja som mal 3,8% hypotéku a teraz som si musel prefinancovávať a dávali mi 7,6%. Ale čo som ja vlastne zobral, ja som dal NatWest Tracker, čo vlastne ti koreluje pohyb centrálnej banky plus 1,6%, lebo si myslím, že úrokové sadzby pôjdu dole a potom to prefinancujem, lebo kebyže prefinancujem, tak by som sa musel na 2 roky vlastne založiť, hej, vieš, a potom by som mohol len prefinancovať, čiže som zvolil tento tracker a hoci kedy môžem prefinancovať, keď to pôjde dole. Ale tiež mi vyšlo, počuť, zo 450 som platil, teraz budem platiť 880 alebo 830. No, pěkně. A ono právě teďka u těch, nevím, jsme se nebavili ještě, nevím, jestli už to není moc dlouhý, ale nebavili jsme se o těch nemovitostech, protože ty si řekl, že taky máš v plánu potom na Slovensku nějaký developerský projekty nebo něco takového na nějaký nákupy a stavby firem, teda stavby nemovitostí. Tady v Česku s těma sazbama, tak záleží jak který typ nemovitostí, ale dost nemovitostí spadlo.
spíš takový ty horších lokalitách, úplně v těch velkých městech to tolik nepadalo, tam spíš ty prodejci, s těma prodejcema se dalo líp jako domluvit, že když v inzerátech, to jsou ty inzeráty dlouho na prodej, tak se dalo nějak ty ceny podhazovat, ale dají se najít i teďka. My máme průměrný sazby na hypotékách okolo 5,5% aktuálně, už se to pomalu snižuje, myslím si, že před 4 rokem byl průměr okolo 6, teď je to 5,5 a dá se sehnat už i s 5% vlastně hypotékou, dají se najít nemovitosti, které budou vycházet investičně do plusu, spíš u takových těch menších měst, ale už to začíná být taky zajímavější. Až začnou padat sazby dolů, tak tam bude hodně příležitostí, takže my taky ještě s kamarádem teďka vlastně chceme nakupovat nebo předělávat nějaký developerský projekty. A aby jsme šli do toho, když bude příležitost, protože ono až spadnou sazby, tak si myslím, že teda jestli spadnou, tak moc času nebude a bude potřebovat jednat hned, než zase ty nemovitosti porostou. Takže teďka právě odkládáme trochu peníze do toho spíš. Abych taky nějakým způsobem diverzifikoval. Když už nediverzifikuju v investičním, teda v akciovém portfoliu, tak aspoň budu diverzifikovat v produktech jako takových. Jasné. No a co ty s těma nemovitostma? Máš to nějak naplánovaný? Toto akurát, čo som dal zdieľať, tak to je vlastne náš projekt, ktorý na budúci rok začíname stavať, čo už máme vlastne navrhnuté. Máme už pozemok kúpený, máme tento projekt už navrhnutý. Máte koupený, jo, pozemek? Na Slovensku? Na Slovensku máme kúpený. A to má být na prodej, nebo pro jako na... Na prodej, hej. Vlastne, chceme stavať a predávať, hej. Jo. Toto vlastně je náš projekt prvý. A ty si říkal, že to nemá být dřevostavba, jo? Že to má být jako normálně z betonu. Hej, to bude murovacia betonová tvárnica, vlastne z tejto bude postavené. No, povídej, já tě furt přerušuju. Nie, pohode. To je můj takovej zlozvyk. Máte nějakou návratnost vypočítanou, jako kolik by vám to mělo vynášet? Zhruba máme, mali by sme na tom zarobiť okolo 40 000 by mali na tom zarobiť. Jo, procentuálně nevíš takhle z hlavy, přibližně, jestli to je jako... Protože já jsem třeba teďka taky řešil jeden projekt okolo nás a... Okolo 40%. Jo. No, to jsme taky počítali. My jsme chtěli kupovat bytový dům se 7 jednotkama a taky jsme počítali s návratností 40%. A ono je to takový, že vždycky radši spočítat o 20% hůř, protože se vždycky najde spousta věcí. Ale chtěl jsem se tě zeptat, ty jsi si nepřemýšlel nad kontejnerovýma domama, že stavby z kontejneru, protože je to teďka hodně populární a dá se na tom udělat slušná marže aktuálně, protože to nedělá hodně firem a je tam malá konkurence. A u nás v Česku se to teď docela rozrůstá a ještě malá konkurence a vlastně ty kontejnerové domy se dají koupit jeden kontejner u nás v Česku okolo 100 000, což jsou 4 000 euro přibližně. A ten dům, jestli se dá postavit třeba do 2 milionů, prodává se potom třeba za 3,5. Takže a oni vypadají i docela hezky. Když se udělají dobře, tak vypadají hezky. Vieš čo, možno by som toto riešil, ale možno ako iba Airbnb v takej, vieš, takej oblasti. No oni jdou postavit i jako hezký barák. Ale sú tie vlastnosti, izolačné vlastnosti a všetko toto dobré. A super. Právě, že jsou vlastnosti toho baráku lepší jak dřevostavba a super je to v tom, že ono, jak to má dlouho výdrž a je to kovový, tak na to dostaneš dvojnásobnou dotaci než třeba u dřevostavby a jestli tam uděláš ještě solární panely například, tak jsou to hodně vysoké dotace na to aktuálně a vychází to fakt dobře, my jsme to počítali nějak jednou. Jo, ty tam nemáš zrovna nějaký hezký projekt, ale některé projekty jsou hezký, no. To by si ani nepovedal toto, že je to kontajner. No právě, no. Takže tak. A to plánujete jako financovat ze svýho, nebo nějaký projektový financování od banky, nebo investory budete hledat? Nie, máme vlastný kapitál.
ak sa nám to takže vlastne dostane... pákovat to nechceš. Neviem, uvidím ešte. Nechcel by som, ale vieš, rozpočet máme spravený a neviem, či sa trafíme, takže možno budeme, ale nechcel by som brať zatiaľ. Ak budú takéto stavby, tak určite nie, ale možno ak budú, vieš, percento 2, tak možno. Ale toto by som sa pýtal, ty by si možno vedel, že kebyže robíš takýto projekt, tak ako by sa to dalo? Cez hypotéku normálne a potom sa tá hypotéka vyplatí po predaní domu? Záleží, jestli to budeš dělat jako na firmu nebo na sebe. Na firmu, hele, existuje víc možností toho financování. Buď máš přímo jako investiční úvěr, nebo projektové financování. U toho projektového financování si musíš zajistit projekt, jakou od toho očekáváš výnosnost, musí to splňovat nějakou výnosnost oproti tomu cash flow nebo oproti tomu ty částce prodeje, co z toho dostaneš. Musíš mít samozřejmě nějakých 20 až 30% svých prostředků, bez toho ti to jen tak někdo nebude chtít dát. A na to se zakládají vždycky účelně založené firmy, bo ty jako můžeš mít svoji firmu, ale zakládá se na to podfirma a na tu čistou podfirmu pak banky dávají právě ten úvěr. A jako je to podle mě výhodnější, když to vezmeš z toho hlediska, že ty, když budou sazby nízko a budou levný úvěry, tak ty máš teďka plátnout třeba 100 000 euro kapitál a vložíš do toho jenom 20 000 euro ze svýho, takže ty vlastně můžeš na těch 100 000 euro si udělat těch baráků 5 a mít z toho větší výnos, než když všechny vložíš do jednoho a rychlejš to otáčet, protože když všechno vložíš do jednoho baráku, za rok to třeba prodáš, tak si vlastně, to je jak ve firmě, tak si jednou otočil ten svůj kapitál a vydělal si jednou těch 40%. Ale když na to použiješ úvěry, tak sice nevyděláš 40%, o 10% ti skrouhnou třeba úroky, ale třeba 5krát to otočíš a vyděláš na tom 150% na ten svůj základní vložený kapitál. Tak proto si myslím, že třeba to financování těma úvěrama, nevím jak ze začátku většinou ty banky chtějí alespoň buď nějakou historii, že už se ti něco povedlo, ale myslím si, že je to takový lepší způsob. Veď jasné, to my keď budeme robiť väčšie projekty, tak tam jasné, kapitál určite pôjde z banky, vieš, to je jasné, to určite je rozumnejšie, ale chceme... Nebo od investoru, no. Teďka je hrozně populární crowdfunding, kde se investoři skládají a existuje spousta stránek. Myslím si, že jednou už jsem ti o jedný z nich říkal, kde se skládají investoři a financují projekty. Na live streame si mi písal, nie? Jo, tam je to taky dobře vymyšlený, tam můžeš jít i na 90% LTV, třeba i na 100%, pokud máš nějakou dobrou historii. Takže... My to chceme postaviť sami preto, aby sme vedeli, či to dokážeme, či proste máme na to, aby sme proste mali nejaký projekt a potom určite my chceme, lebo my potom to dome chceme ísť do dvojdomu a potom chceme ísť do bytovky 4 a 6 bytov. Čiže už dvojdom alebo bytovku by sme určite buď hľadali nejakých investorov, alebo financovali to určite z banky. Jo. To je plán, uvidíme, ako na to pôjde. Je to horšie. Zajtra musím ísť do Londýnu, lebo založili sme firmu a musím ísť do Londýna na konzulát, na ambasádu, aby som tam podpísal papiere zo vlastne spoločnosti. Tam to musia vlastne spraviť vlastne... To je slovenská firma, jo? To bude slovenská firma, hej. Vy to tam máte jak rozdělené? Tam je něco jako SROčko, máme my, společnost s ručeným omezením. Hej. A akciovka. Akciovku máš a potom máš ešte dáku. Vy jste dělali akciovku nebo SRO? Nie, SROčku, hej. Degastav. Chceli sme Degaspol, lebo máme plány potom robiť ešte iné odvetvia. Takže chceli sme to dať len, že stav, ale Degaspol už bol, sa mi zdá, v Čechách je jedna Degaspol. Alebo aj na Slovensku. Neviem, či bravo nám ten, čo nám to zakladá, povedal, že nemôžeme dať Degaspol, musíme dať niečo iné, tak sme dali Degastav. Tak uvidíme, je to trošku zložité teraz, lebo ja som tu a môj kamarát tu vlastne mám jedného spoločníka, on to všetko rieši, takže on všetko rieši, vieš, on kupoval pozemok, on to podpisoval, on
s realiťákom, on projekty rieši a všetko. Akože robíme to spolu cez internet, ale on fyzicky musí tam chodiť a nastaviť úrady, vieš, čiže má to dosť. A ty to pak budeš financovať. V podstate ja dám viacej peňazí ako on, ale ideme do toho spolu, vieš, tak to máme to rozdelené. Čiže ja si myslím, že uvidíme, či nám to vyjde. Ak je, tak sa vraciam na Slovensku na chvíľu. Tak ti přeju, ať ti to vyjde. Ďakujem, bratku. Takže ďakujeme krásne za pozretie, ak ste vydržali do konca. Určite si to vážime, dúfam, že ste sa niečo naučili, pozreli ste si, ako rozmýšľame my ohľadom určitých sektorov, segmentov a tém. A ďakujem Arby Investorovi ešte raz za spoluprácu. Dúfam, že sa mu páčilo a link dám na jeho kanál dole. Neviem, či chceš dať aj Instagram. Nemusí, já ho nemám zase tak aktivní už, takže stačí ten YouTube. Dobre, takže YouTube a určite dajte like, dajte odber, choďte na jeho kanál, podporte ho, napíšte, že ste odo mňa, aby videl, že ľudia prišli z tohto kanálu ho podporovať. Tak děkuju.